Takže ďakujeme a ešte pred ukončením vystúpi náš folklórny súbor Rovinca, ktorá vás chce pozdraviť. No a potom už na občerstvenie vás pozývame a každý dostane guľáš a nejaké aj prípitok a tak. Takže poprosím by som ešte. Tak ja môžem predbehnem ten folklórny súbor, lebo všetci sme niečo dostali, len tí, čo si najviac zaslúžia domáci nič, tak preto územný výbor na svojom poslednom zasadnutí sa rozhodol, že pri príležitosti 115. výročia založenia DHZ udeľuje DHZ Medzibrodie pozdravný list. A preto prosím obidve legendy dobrovoľnej požiarnej ochrany na celej Orave a tu na z Medzibrodia a Janka, Janotu aj Julka Molnára, aby si ho prišli prevziať. Ďakujem. A ešte ak môžem, tak takisto aj my z dobrovoľníckeho zboru cez zimy ako spolupárníci a blízka susedná obec by sme takisto chceli udeliť pozdravný list a takú novú drobnosť. Takže teraz ten folklórny súbor Rovinca, ktorý nás chce pozdraviť, nech sa páči. Takže, milí naši hasiči, nielen domáci, ale aj všetci hostia, odkedy vznikla folklórna skupina Rovienca v Medzibrodí nad Oravou, stalo sa peknou tradíciou, že nechýba na žiadnom takomto krásnom podujatí. Takže dovolte, aby sme vás aj my pozdravili našim krátkym programom, lebo nás ešte veľký program čaká. A ak ostanete na programe, zaručujem, že neobanujete. Takže krátkym vstupom vás pozdravíme, našim hasičom blahoželáme ku krásnemu jubileu 115 rokov, to už je čo povedať, my máme koľko? 7? Máme čo robiť hasiči. Chcem v prvom rade našim hasičom poďakovať za všetku prácu, ktorú pre dedinu robia. Zvyčajne sa hovorí pri takýchto jubileách, že želajú veľa úspechov v práci. Ja vám všetkým želám, aby ste tej práce mali čo najmenej. Aby sme sa stretávali len na takýchto aktivitách alebo na prehliadkách hasičov. A tiež vám želám, aby ste mali čo najviac a dobrých, ochotných, dobrovoľných členov. No a keďže ja som známa, že už keď dostane mikrofón, tak už radšej nepoviem nič, lebo by som sa rozrečnila a prišli sme tu preto, aby sme zaspievali. Tak ideme na to. Janko, môžeme? Čo ste robili?
patričných zdrojov z tých európskych fondov ešte vybavil. Starú zvalili, nová už stojí, aj nové autíčko, to hasičské auto si do nej chodí. Aj nové autíčko, to hasičské auto si do nej chodí. Stará avia už doslúžila a krásne Iveko na radosť hasičov ju nahradilo. A krásne Iveko na radosť hasičov ju nahradilo. Jano predseda júlov veliteľ z medzibrodskej roty tých našich hasičov sa z toho teší. Z medzibrodskej roty tých našich hasičov sa z toho teší. Pozdravujeme aj našich hostí, dnes im ponúkneme pivom aj guľašom až do sytosti. Dnes im ponúkneme pivom aj guľašom až do sytosti. Svätý